Dobré ráno, je streda 17. apríla. Vítajte pri ďalšom dieli týždňového podcastu portálu Interes.sk. Dnes o jednej z najväčších športových tragédií histórie, pre ktorú v pondelok na 1 minútu utichol celý Liverpool. O filmových novinkách, ale aj o tom, prečo treba ešte naposledy vidieť na vlastné oči Alpy, či prečo sa počas veľkonočných sviatkov oplatí sledovať nočnú oblohu. Všimli ste si niekedy, že na futbalových zápasoch v Spojenom kráľovstve nikto nestojí, ale celý štadión pozostáva výlučne z miest na sedenie? Nie, nejde o otázku luxusu či požiadavku športových fanúšikov. Všetko je to otázka bezpečnosti. Miesta na státie na štadiónoch anglickej ligy neexistujú už dlhé 3 ročia. Môže za to tragédia, ktorá sa odohrala 15. apríla 1989 v anglickom Sheffielde na štadióne Hillsborough. Dodnes je jednou z najväčších športových tragédií a dňom, kedy sa anglický futbal zmenil na nepoznanie. Futbalový štádion Hillsborough v anglickom meste Sheffield hostil semifinálové zápasy anglického pohára už od prvej polovice 80. rokov. V roku 1989 sa na Hillsborough mali o postup pobiť kluby Liverpool a Nottingham Forest. Rovnaké týmy sa tu v semifinálovom zápase stretli aj predošlý rok a už vtedy nebolo ku tragédii ďaleko. Čierny deň anglického futbalu však prišiel 15. apríla 1989 a vyžiadal si 96 ľudských životov. Hillsborough, to je obrovský futbalový štadión, ktorý má dnes kapacitu takmer 40 000 divákov. Pred 30 rokmi to bolo ešte viac. V tom čase sa tu totiž ešte stále nachádzali sektory na státie a zápasy si tak na vlastné oči mohlo pozrieť viac ako 50 000 ľudí. V 80. rokoch to na anglických štadiónoch vyzeralo celkom inak ako dnes. Jednotlivé sektory boli od seba oddeľované drôtenými plotmi, niekedy dokonca aj ostnatými drôtmi. Ďalšia plotová bariéra oddeľovala fanúšikov od samotného ihriska. Umiestňovanie návštevníkov štadiónu do akýchsi klietok bolo odpoveďou najmä na vyčíňanie radikálnych futbalových fanúšikov známych ako hooligans, ako aj násilnosti, ku ktorým pravidelne dochádzalo medzi jednotlivými tábormi a fanklubmi. Z bezpečnostného hľadiska však pri obrovskej návštevnosti predstavovali bariéry v podobe plotov skôr riziko. Semifinálový zápas anglického pohára v roku 1989 si na Hillsborough prišlo pozrieť podstatne viac ako 50 000 ľudí. Fanúšikovia Liverpoolu mali na štadióne vyhradenú tribúnu s názvom Leppings Lane, ktorá bola plotmi rozdelená na 5 sektorov. Napriek tomu, že organizátori vedeli, že za Liverpool príde fantiť viac ľudí ako za Nottingham Forest, dostali Liverpoolčania menšie sektory. Fanúšikov nakoniec prišlo ešte viac, ako mohol ktokoľvek očakávať. Hillsborough sa nachádza v pomerne husto obývanej zóne mesta Sheffield, kde je pohyb veľkého davu ľudí veľmi pomalý. O 15. hodine, kedy sa mal zápas začínať, tak síce už veľká časť fanúšikov bola na štadióne, no tisícky ďalších ešte stále čakali v radách na turnikety. Polícia dohliadajúca na zápas sa preto rozhodla pre nezvyčajný krok. Otvorila bránu, ktorá bežne slúžila len na východ zo štadiónu a ktorou sa dalo dostať len do 2 z 5 sektorov vyhradených pre fanúšikov Liverpoolu. Tieto 2 sektory však v tom čase boli už takmer naplnené. Po otvorení brány sa tisícky ďalších fanúšikov začali tlačiť do týchto sektorov, povzbudení tlmenými zvukmi zo štadiónu, kde v tom čase už hráči oboch tímov vychádzali na ihrisko. Nikto z nich si neuvedomoval, že tí, čo stoja vpredu, sú čoraz silnejšie natlačovaní na drôtené ploty, oddelujúce fanúšikov od ihriska. Trvalo niekoľko minút, kým na pokyn polície rozhodca zápas prerušil. V tom čase už fanúšikovia prerazili drôtený plot a prví z nich vyskakovali na plochu ihriska. Okrem nich na trávnik padali aj nehybné telá. Tlačiaci dav totiž spôsobil, že sa ľudia natlačení na plot udusili, iných udupali či ušlapali. Obrovská športová tragédia ale pokračovala. K štadiónu prišlo viac ako 40 sanitiek, polícia však dnu vpustila len jednu. Všetci si totiž mysleli, že v sektore došlo k násilnostiam. Pravdou však je, že Hillsborough sa stalo dejiskom najväčšieho nešťastia v dejinách anglického futbalu. Zo štadiónu odniesli 94 mŕtvych tiel, detí, ich rodičov, ale aj starých rodičov. Kompletný zoznam obetí aj s ich krátkym príbehom zvernila pred 3 rokmi televízia BBC. Viac ako tretina obetí nemala ani 20 rokov, najmladšia obeť mala iba 10 rokov, najstaršia 67. 94 však nebolo konečné číslo. 4 dní po tragédii v nemocnici zraneniam podľahol 14-ročný Lee Nico. O viac ako 4 roky neskôr zomrela aj posledná obeť nešťastia Tony Bland, ktorý bol od 15. apríla 1989 v kóme. Tony Bland sa stal prvým pacientom v Anglicku, ktorého rodičia dostali od súdu právo na odpojenie svojho syna od prístrojov. Tragédia na štadióne Hillsborough sa stala jedným z najväčších športových nešťastí Spojeného kráľovstva, no súčasne aj jedným z najkontroverznejších súdnych prípadov. Od začiatku totiž vyšetrovanie sprevádzalo menenie výpovedí, klamstvá a manipulácií s dôkazmi či ovplyvňovanie verejnej mienky. Polícia sa od začiatku snažila vinu za tragédiu hodiť na samotných fanúšikov, menila výpovede svedkov a tvrdila, že tragédiu majú na svedomí opití hooligans. Ako sa neskôr ukázalo, tragédia bola dôsledkom súčinnosti niekoľkých zlyhaní polície a organizátorov. Súd o tom rozhodol v
roku 2016, no konanie s jednotlivými obvinenými sa naťahujú ďalej. Tragédia, od ktorej tento týždeň ubehlo presne 30 rokov, navždy zmenila britský futbal aj samotný liverpoolský tím. Od roku 1989 Liverpool už nikdy 15. apríla žiadny zápas nehral a do jeho znaku pribudli na pamiatku obetí dva plamene. Bezpečnosť na štadiónoch sa zmenila na základe návrhov tzv. Taylorovej správy lorda Petera Taylora, ktorý bol poverený vyšetrovaním príčin celého nešťastia. Od roku 1989 zmizlo zo štadiónov oplotenie, zmizli sektory na státie a dnes má každý fanúšik na štadióne miesto na sedenie. Mnohé staré štadióny boli uzavreté a nové postavené v oblastiach mimo husto osídlených zón, kde je obmedzený pohyb veľkého množstva fanúšikov. Hovorí sa, že Kubánci sú jeden z najvynaliezavejších národov na svete a Peoplemetre ukazujú, že aj jeden z najšťastnejších. Je to len fraška, alebo si tento život naozaj dokážu užívať so svojou karibskou noblesou? V najbližšom cestovateľskom kine vám pravdu prezradí Katarína Líšková. Zoznámi vás miestom nedotknutým západným svetom a s nádychom socializmu, ktoré nájdete už len málo kde. Ukáže vám úzke uličky Havany, v ktorých sa premávajú pestrofarebné veterány a v ktorých sa na autentické karibské rytmy vykrúcajú tanečníci s temperamentom v žilách. 7. mája vám však v bratislavskom KC Dunaj predstaví aj odvrátenú tvár slnečnej Kuby v podobe nízkej životnej úrovne, cenzúry a radov na základné potraviny, ktoré sú tu na dennom poriadku. Do kín už tradične prichádza aj niekoľko noviniek. Režisér Sebastian Lelio prichádza s titulom Zamilovaná Glória, ktorý rozpráva o tom, že láska prichádza nečakane a vzťahy sú zložité v každom veku. Hlavnú úlohu si zahrala Julianne Moore, ktorá dokazuje, že vás nič nepoloží, pokiaľ neprestanete naplno žiť. Tiež sa môžete tešiť na temný titul La Llorona. Ten rozpráva legendu o kvíliacej žene, prízraku uväznenom medzi nebom a zemou, ktorý trpí príšerným osudom. La Llorona počas života v záchvate žiarlivosti utopila svoje deti, no v zápätí sa za nimi vrhla do rozbúrenej rieky. Teraz plače na veky. Dej filmu sa presúva do Los Angeles 70. rokov, kde La Llorona stále loví deti, ktorými sa snaží nahradiť svoje vlastné. Jedinou nádejou na záchranu pred ňou je kňaz zbavený ilúzií, ktorý napomedzi strachu a viery pomocou mysticizmu vyháňa zlo. Okrem toho však do slovenských kín prichádza aj film Hľadá sa Yeti. Titul rozpráva o dobrosrdečnom obrovi menom Sir Lionel, ktorý má napriek hrozivému vzhľadu srdce na správnom mieste. Zo všetkého najviac túži nájsť svojich súkmeňovcov a tak sa vydáva na výpravu do údolia Shangri-La. Tieto tituly si budete môcť vychutnať v kinách už od štvrtku 18. apríla. Ak ste ešte nevideli na vlastné oči ľadovce v Alpách v ich plnej kráse, mali by ste to čím skôr zmeniť. Nová, najaktuálnejšia a najpodrobnejšia štúdia, ktorá mapuje budúcnosť alpských ľadovcov, totiž hovorí, že sa už čoskoro zmenia na nepoznanie. Výskumný tím z Technickej univerzity v Ženeve svojimi simuláciami zistil, že nech ľudstvo urobí čokoľvek, do roku 2050 stratia ľadovce v Alpách polovicu ľadu. Čo sa stane potom, to závisí od toho, ako sa ku klimatickým zmenám postavíme. V najhoršom možnom scenári zmiznú do konca storočia takmer všetky. V tom lepšom približne 2/3 ľadovcov. Alpy sa topia a už nikdy nebudú vyzerať tak, ako dnes. Tohtoročné veľkonočné sviatky si môžete osviežiť zaujímavou aktivitou. Už viac ako 2000 rokov nadšenci astronómie vítajú jar pozorovaním meteorického roja Lyridy. Tento rok vychádza ich maximum na noc 22. na 23. apríla, a teda veľkonočný pondelok. Dobre viditeľné sú však už od dnes a pozorovať ich bude možno až do budúceho štvrtku. Lyridy nesú názov po súhvezdí Líra, odkiaľ zdanlivo jednotlivé padajúce hviezdy vychádzajú a síce nepatria k najvýdatnejším periodickým meteorickým rojom, no dosahujú frekvenciu 15 až 20 padajúcich hviezd za hodinu, čo sa určite oplatí sledovať. Ďakujeme, že ste opäť počúvali podcast portálu Interes a tešíme sa na vás opäť o týždeň.